Čaute. Čaute. Takže sme sa rozhodli spraviť malé videjko, keďže vonku sú veľké horúčavy a Chubby Bunny Challenge. A von sa nedá ísť. Takže skúsime podľa videa, ktoré sme videli dnes po obede. Veľa videí. No asi 4 videá alebo 5 videí spraviť niečo podobné. Dúfam, že sa nám to podarí. Tuto sme zaobstarali marshmallow v jednom nemenovanom slovenskom obchode s názvom na L a končí takisto na L. Takže paráda. A taká optimálna veľkosť asi. Táto hra, alebo jak by som to nazvala, spočíva v tom, že si najviac týchto marshmallow za každým, ktorý si dáte do úst, poviete Chubby Bunny. Ja dúfam, že sa nepomrcame. No. A vlastne ten, kto to vydrží najdlhšie a mu to nevypadne, tak ten vyhral, hej. To je pevné balenie, že americké vo vakcín. Takže máme tu takéto marshmallow, veľmi mäkké a super. A na porovnanie, máme tu aj kývel, keď sme grcali. Na porovnanie, aby ste si vedeli predstaviť tú veľkosť, tak je to veľké asi ako moje. A ochutná je to, či to je naozaj chutí, asi takto. To je nemenovaná značka. Nemenovaná značka na je. Je to bolo mnoho lepšie, ale... Tento už je nepožiteľný, keďže nemá rovnakú veľkosť, takže musíme položiť. Dobre, takže ideme na to, hej. Dobre, prvý, hej. Prvý. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Druhým. Ja to už topím. Chubby Bunny. Mám strašne malé ústa. Tretí. Už krečal. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Piatý? No. Prvý. Chubby Bunny. Druhý. Chubby Bunny. Takže to zrkadlo, keď sa to vidí. Tretí. Áno.
Kokos je také sladké, úplne mi zostala opätka. Ešte máme to okno. Toto dneska je večer, ideme si pivo. No? Víš, tak si práve chleba. To by váne. Až sexy, aj najdobiť. Aj na dvojnej strany. Dve. Chubby bunny. Honey. Tretí. Normálny. Chubby bunny. To mi čaja boli. Štvrtý. No, gęskie. Prvý? Numero 1. Ja neviem, čo to mám pchať. Do toho jasna. Chubby bunny. To úplne až tam postavíš. No, však áno. Keď ste počuli ten zvuk. No, ideme na druhý. Že malé ústa, všetkých tam dá. Druhý. Chubby bunny. Au. Jak ma bolel zub. Som pribrala to zlato, trošku som sa prepchávala marshmallow. Tretí, hej? Au, už to rozťahuje celý ksicht. Chubby bunny. Oh. Chubby bunny. No, štvrtý. Dobre, Nika, ideme. Musím dať. No, 4 máme video, rýchlo mi to vylezá. Piatý. Bojím sa do toho stredu.
Ja som si ich tam chcel, ale dal som si ich tam 8. A ja som mala teraz 9. Fuj. Mám ústa ako černoška asi. Ty si už šla grčať. A ja som... No. A to mám také... Čany bány. Fuj. Tak málo, ne? Keď som to potom som mi chcel blbať ináč.